Keď väčšina nechce, tak menšina sa má prispôsobiť. Ja si myslím takto, že spravíme referendum a tým sa ukáže, že kto tu koho chce a kto tu koho nechce. Bude väčšina za, aby tu boli. Dobre, v poriadku. Menšia polovica, aj dneska vláda vládne, áno, vládu je väčšina, áno, vládne. Tak rešpektujme názory väčšiny, nie názory menšiny. Prečo? Pán Farár povedal, že nie je to právne podložené. Prečo by to nemalo byť? Sme väčšina, tak sme väčšina. Že nemôže sa 7 ľudí dobrovoľne rozhodnúť na tom a vnútiť názor väčšiny obyvateľstva dedine. Keď ste organizácia, keď ste takí kresťania, tak si vezmite vy tú rodinu, žite ich rok a uvidíme. Keď to zvládnete, ale vy žiadate od občanov, aby tu bývali, teda aby sa im poskytol nejaký starý dom. Ja neviem, či to zaplatíme my. Ale vy ste tá organizácia, my nechceme, hej? Ale vy ste tá organizácia, ktorá im chce veľkodušne pomôcť, tak si ich zoberte domov. Nič nechceme. Chceme? Nič. Tak ja neviem, prečo ste proti. My nič nechceme od vás. My chceme, len keď my vytvoríme tu nejaké podmienky niekomu, aby teda tu bývali. Ty nemusíš sa, sem tam sa s ním stretneš. No. Podľa mňa voláko by to trebalo odmerať. Teda, kto je, koľky sú proti a koľky sú... Nedá sa to referendum, ale ja by som navrhoval spraviť nejakú zbierku alebo také niečo. A tam by sa ukázalo, že či ľudia chcú alebo nechcú. Môžem ja niečo povedať? Ja by som sa len chcela spýtať. Vykrikujete zozadu, postavte sa. Ja vás napríklad vôbec nepoznám. Vy ste takisto prisťahovaní. Zakázal vám niekto sem prísť? A prečo ste nezaložili občianske združenie v roku 2011? Však tí Sýrčania tam umierali od roku 2011 rovnako ako teraz. My, niektorí, čo tu sme, tak nechceme, aby tu tí učiteľci boli. Nerozmýšľali ste nad týmto? Tie médiá vám k tomu neprihrávajú, k tomuto všetkému, čo je. Berem to, ale neviem, ja mám na to strašne zlý názor, čiže by sa mohli vyjadriť tí, ktorí neprišli, lebo je veľa ľudí, ktorí má zlý názor na to, ale s prepáčením nemajú niečo to, aby sem došli a povedali svoj názor.